Na denné jazdenie do práce, na nákup a domov s nabíjaním na jednom z týchto troch miest je elektromobil dokonalé riešenie. Ale elektromobil už dávno nie je len auto do mesta. Priemerný elektromobil dnes ponúka bezproblémový dojazd 300 až 400 km. Ak však toto video pozeráte, čo je len rok od toho, ako sme ho vydali, dojazd priemerného elektromobilu už je určite vyšší. Avšak nabíjať sa po ceste do cieľa nie je prekážka. Stačí vám 15-minútová zastávka na občerstvenie a toaletu a vaše auto môže byť nabité na ďalší kus cesty. 15 až 20 minút nabíjania môže pokojne stačiť na ďalších 300 km cesty. No a ako môžete využiť dojazd a potenciál elektromobilu naplno, si môžete pozrieť v našom videu, ako správne jazdiť s elektromobilom.